Tak sa pekne majte, pekný víkend. Hej. Sedlo. Dámy a páni, predstavujem vám Slovenské národné divadlo. No Milančík, ako sa ti páčil dnešný bratislavský výlet? Výborne. Svedčil moje očakávania. Hej. Áno. Aj moje. Bola som to naposledy na strednej pred pár rokmi a mi to prišlo také, nechcem to povedať, ale že škaredé smrdľavé mesto. Ale teraz je to krásne, nesmradľavé, pekné mesto. To zase nie je to mesto, ale majú tu super spotiky na kavičku. A je tu život a je tu kultúra. A dobre, nie? Je to super, mne sa veľmi páčilo. My išli s tým, že čo to budeme robiť a že to bude asi o ničom, ale nakoniec sme takí, že super. Je super. A kam ideme teraz? Smer Niederland, ešte nie, ešte skoro. Ešte ideme na kávičku, ideme sa stretnúť s Lukáškom a s Čabím. Ešte máme veľa meetingov. Marikuška ide ešte na nechty. My sme busy, tak tieto nechtiky potrebujú novú mandli, viete. Jasné. Pedy už mám, je to pýtal. A teraz dáme meči manly a budeme úplne, že radi. A vieš, aký farbu laku som si vybrala? Som si to musela odfotiť, aby to dneska vedela sa tam vybrať. Sunny and Money. Sunny and Money. To nebude náhoda. Všetko, čo nám chýba, hej? Presne. Kukuč! Ahojte! Čaute! Výletníci! Čau! Odkiaľ si išiel s trnami? Kámo. Nie, prestaň. Ja sa pýtam len, že... Čau! Ty máš aj kameru, aha. Áno! No to je projekt, ktorého sa nedobrovoľne zúčastňujete. Ahoj. A natáčame vlogík. Čo natáčame? Vlog? A rozhovor s tebou. No. Vlogík, pozri, kto tu je. Čaute ľudia z vlogu. Čaute ľudia z vlogu. No čo, ako sa vám páčil let? Už začínam mať pocit, že budem mať pozgiere, alebo tak vieš. Ako sa vám páčil let? Úplne v pohode. Čaba zase prespal. Yes. Ja som síce zadriemal, ale zadriemal som tak, že na 2-krát. Že som spal dokopy, ja neviem, možno 40 minút z letu. Kočík nájdeme kde? Kočík? Kočík. Kočík si mal vybrať, nie? Nie, kočík bude tam, od size baggage. What's up? Dve veci. Toto odložíš a toto si môžem hodiť do spodku. Jasne, nech sa páči. Ak sa to zvesí, tak áno. Yes. Už zase natáča ten chlapec. Ale pozri, fúka. No Pozri, vidíš, kúka, zatiaľ som V pohode, dobre. No, kam sme sa vybrali, deti? ideme na kavičku. A ideme dobrým smerom? Mám sa pozrieť ďalej, áno. Či ideme iba rovno? Ona je navigátorka. Chcete ísť na tú kávičku, Ideme iba čo? rovno? Nie, chcem si tam dať tú No si bundu. daj si ju tam už. Necháme to na Si teba. pána. No, porozprávajte zážitky z aké máte, Poďme do centra a Poďme, no, kúkneme. Uvidíme. aké máte pocity z ubytovania? Zmiešané. Zmiešané? Akože Prečo? je to tam pekné, ale mohlo by to tam byť vytiahnuté. Je tam pekné, ale neupravené. Hej, Tak. mohlo by to byť vytiahnuté. Mne chýba tam zvukové, hlavne mi chýbajú zvukové tieto Nie, vadí posteľ. rozruchy, lebo všetko sa ozýva. Áno. A posteľ mi vadí. Vlhkosť. A vadí mi, že Vlhko tam je a vskrenívajú smrad z veci. vlhkosti.
skrini majú veci. No a keď sme mohli mať izbu so skriňou, tak sme povedali, netreba. Ale by ste boli smrať. No. Hej, ale by ste boli na vlhkej posteli s Hej. vlhkým matracom. Ako prážďak uhoď. Aspoň dačo by bolo vlhké. Ale ináč akože... To čo bolo? Ako zo... Ja som Med- vtipálek. Je to tam veľké zase. Nechoď preč. Tento vlog je s tebou. S tebe. No tento vlog je hlavne o tebe. Ja už som bola v minulom. Prečo je tento vlog hlavne o mne? Lebo Marika už bola. Ale je to aj čaby. Nevie šoferovať. Šoferuje auto, ako keby to bol Nevie autobus. šoferovať auto. Hej. A je dobrý šofer, ale nevie šoferovať auto, lebo si šoferuje jak s autobusom. To je pravda. Ako vysvetlíš dieťaťu, že Že my môžeme robiť... my robíme z domu Skade celý a- čas a sme doma a on musí ísť do školy. To bude ťažké, vieš, ráno, že prečo vy nejdete nikam? Zo začiatku to tak vnímať nebude, lebo proste ho budete nosiť jedno s druhým, ty sa vychystáš. On nebude vedieť, že my Môže sme mať aj doma. súkromnú On to nebude školu vedieť. a príde nevie. ku nemu učiteľ. Ale teda nemusí sa učiť, môže byť iba šikovný. No, máš šikovné dieťa. Zase raz stratilo čepku a musel som sa po ňu vracať. A musel som stratiť svojich ľudí. Ja je otázka, kde ich nájdem. Ale aspoň mám možnosť vyskúšať túto kamerku v ťažkých pešeckých podmienkach. Let's go! Tu som naposledy videl moje dieťa. A teraz je otázka, že kam išli? Vidím jednu kaviareň rovno pred nami a tu sa stavím, že to bolo príliš blízko pre nich. Takže určite išli niekam inám. Nevidím nič. Nevidím nikoho. Nikto mi neposlal, že kde sú. Fantastické. A už vidím, tam sú, hovorím, presne jak hovorím. Neexistuje, že by oni niekam išli, keď je niečo blízko. Dobre, zvládli sme to. No, tu v Holandsku, kde je také hnusné počasie. Je zlé počasie, ale páči sa mi. Tebe? Páči sa mi, je tu pekný. Poď, kam cestujeme. Ideme do Rotterdamu. Babe, Si nevedel? Čo? Si nevedel? Viem, ale oni nevedia. No, tak Miláčik, Má zase to. potrebuješ od mňa content. hej. Nemal to byť vlog s Lukáškom a zase iba mňa zneužívaš. A Lukáško sa dá jak toto. Nespolupracuje veľmi. Ty si ten dôvod, prečo ľudia pozerajú na tieto videá. Vieš, keď si ty na kamere, tak video má instantne o 200 krát views viac. Ako keď nie si. Pravda, lebo ani 200 views nemáme. Máme. Hej? Hej. Miško to čekuje, hej? Tak Vzhľadom na dávam Miška. si záležať, jasné. Ma to motivuje, keď ľudia pozerajú, tak som motivovaný robiť viac.
Ináč brutálne sa mi páči táto kamerka. Je taká akože šikovná, že... Je šikovná, malá, hoci kde vyťahnuť, hej. Pozri, mám ju ani nie, že 30 cm od seba a vidno, hej, že držím... vidno na čečke, že držím ju túto. Čo je sranda, no. Miško, povedz už, že sťahujeme sa do Holandska. Asi nie. Fakt? Prečo? Ja by som išiel pozrieť ešte Belgicko, Slovinsko by som chcel ešte pozrieť. Bola otázka, Francúzsko. prečo nie a zase odpovedať, Francúzsko. Ale prečo nie? Áno. Tak nepresvedčilo ma zatiaľ nič. Samozrejme okrem Preto by som povedala, že... legal stuff, hej, že prídeš do obchodu, kúpiš si... Dobre, toto na mňa vôbec, ale... Tak by som povedala, že je to tu pekné, ale... Není to ono. Nie je to ono? Je to tu pekné, že ešte akože prišla by som sa niekedy pozrieť, hej, zase takto na výletík, ale nie je to, že... Hej. Viete, ten... Že tu chcem bývať. Tá iskra, ako majú vy. Jo, nie je to, že chcem tu bývať. Dobre, musím sa pozrieť, či ideme vôbec dobre. A nejdeme veľmi detour, ale nejdeme ani veľmi tour. Hej no, bicykle sú tu úplne hlavný dopravný prostriedok, hej. Bicykle majú prednosť pred všetkým. Pred ľuďmi, pred chodcami, všetko bicykle. Marika má brutálny problém si zvyknúť na to, že musí dávať prednosť cyklistom, ale tí cyklisti sú všade. No ale mohli by byť aj oni trošku do ohľadu plný. Yes. A čo mňa najviac prekvapuje, je, že skutre a iné motorky chodia po cyklistických chodníkoch. A to sa nedá nazvať cyklistický chodník, to je cyklistická cesta. Daniel. No výborne. Takže, aby ste vedeli, že jak to tu vyzerá, keď sa vrátime z celodenného tripu. 3/4 posádky mŕtvej. Jediný živý tvor je tu tento tu. Akože pardon, ja tiež ešte pracujem. Potom je tu Mary, ktorá síce je polomrtvá, ale to ona už ide na tzv. Zotrvačný mod, že proste, že musí. Musí, lebo tento tu má úplne na haku všetko. A on si sadol za počítač, že akože robí, ale reálne... Ja to poznám. Áno, reálne tam bol nepracovný. Vždy to robí, vieš. Takže takto asi, no, keď prídeme po výlete, asi takto s nimi. Sú polomrtví, predpokladám, že keď chvíľku posedia, tak ožijú, Boh vie, že či hej, alebo či nie. Anyways, papau! No. Wow, toto je vo vodu. Yeah. Dneska sme na výlete v Utrechte. V najkrajšom meste na svete. According to Lukáš. Hej. No, a Danielkovi sme kúpili nový svet. Danielkovi sme kúpili nové topánečky. Aké krásne. Je tu krásne, veľmi sa mi to páči. Veľkostne je to štvrté najväčšie mesto v Holandsku. Pol hodinku od Amsterdamu, takže vynikajúca poloha. A veľkostne asi ako Košice, tak okolo 300 000 obyvateľov. A pripadá mi to ako úžasné mesto na život, lebo nie je to príliš veľké, je to malé a je tu čo robiť a je tu krásne. No, bubble tea guličky, the best guličky ever. Zaujímalo by ma, z čoho sú urobené bubble tea guličky. A je to super, že musíš sa ti to rozpadne, nie? A tam tá sladká vec. Hej, ak niekto viete, z čoho sú urobené bubble tea guličky, tak to nezabudnite dať dole do komentára. Popri tom, ak budete dávať like, subscribe a všetko to okolo toho, veď viete ako. Čo
Aký máš ty dojmy z tohto mesta? Dobre, mi to páči. Hej, aj ty by si povedala, že to je najkrajšie mesto, aké si kedy videla? Najkrajšie mesto, čo som kedy videla. Nemám taký zoznam zatiaľ. Je to tu pekné, tak by som povedala. Najkrajšie mesto sú pre mňa Košice, ale stále. Košice do toho, Košice. Košice, lebo tam mám, to je môj domov, proste to považujem za domov a... Hejha. Dobré, to je odvážne, ale aj, že... Pravdivé. Miško, ty? Za mňa? Ty si tiež už bol kade tade? Veľmi, toto je veľmi pekné mesto a má to vysoko top 1. Vysoko top 1. Top 1. Ale nie, Košice to je srdcovka. Hej? Hej, ale mám pocit, že posledné roky Košice veľmi nejak upadli. Počkaj, tak to by sme povedať, neupadli, ale stagnujú. A stagnovanie tiež nie je dobré, lebo... No, tak, presne. A nielen, akože fakt, vyslovene, aj tie podniky v meste sa striedajú strašne hore-dole. Nemáš čas si ani zvyknúť na nejaký podnik, lebo do roka je preč. Fuč. Toto. Normálne, ukáž, čo vidíme teraz. Teraz toto. Akože mám pravdu. No a... Ale ináč Košice mám veľmi rád. Veľmi rád. Neviem ináč, jak mikrofón, kedy počuť taký čudný zvuk. Ale aj tak sa mi veľmi páči táto kamerka. You know? Dobre. Obe je šikovná. Chceli sme vlogovať, ale nemáme o čom, No, lebo sme poďme. anti-content. No. Vy, čo ste už boli v Holandsku, tak povedzte nám, že aké mesto ste navštívili a ktoré sa vám najviac páčilo. My zatiaľ bývame v Eindhovene, pre zhrnutie, hej. Kto sa teraz pripojil, tak... Ak ste pretočili toto video až v Eindhovene sem. bývame, v Rotterdame sme boli. Rotterdam akože tiež pekné mesto, ale také, hej, že aj moderné, aj tá klasická nejaká, co to povie, klasické centrum, lebo Rotterdam bol počas druhej svetovej vojny bombardovaný, takže sa zničili ktoré budovy, takže sa museli... Historické okienko. Takže sa museli vybudovať na novo, takže sú tam aj... Proste je tam aj veľa proste výškových... Je tam veľa pekných, veľkých výškových budov, mrakodrápov. Áno, že je to taký mix. Ja som vravela akurát Miškovi, že mne Rotterdam troška pripomínal Varšavu. Tam je to tiež také, že vidno ten súboj tých dvoch svetov, moderného a takého pôvodného. Ale super sú tie chodíky, že všetci tu chodia na bajkoch, akože tá kultúra je tu normálne, že to sa dedí z generácie na generáciu a uznávam ich za to, hej, že tu nemáte zápchy s autami, nič, my sme ráno šli o 8 niečo, deti išli do školy, pekne každé jedno na bicykli, hej. Žiadna toto zapcha, žiadne trúbenie, to sme sa presne bavili, nie? Že jak je to tu super, že proste, lebo všetko potom vyzerá také kľudnejšie, hej? Máte to taký kľudnejší dojem tým, že oni si tu na bicykli, pekne si ťahajú, práve niečo pre svoje zdravie, akože mega ich uznávam na tento štýl. Hej, ja keď zastali na červenej na križovatke a napočítal som, tak viacej ľudí bolo na bicykli, ako bolo kapacita aut, ktoré stáli, hej, čiže fakt je to tu, že bicykel je primárny nástroj. Hej, ale je to skvelé aj pre nich, hej, že... Hlavne super je, že aj u nás by možno ľudia chceli, len nemajú, hej, tú infraštruktúru takú. A ty sa bojíš, že na bicykli reálne, že sa ti niečo stane. A tu nám to majú skvelé vyriešené. A tu chodí mladí, starí, všetci tu chodia na bajko. A ešte čo sme sa aj bavili, že hej, ty keď ideš na bicykel, tak musíš mať športové oblečenie, vybavenie, alebo ideš športovať. Nie, tu chodia normálne, že v šatách, vo hocičom, čom ideš do office, proste v tom sa dáš na bike. A nosia väčšinou všetci nejaké nepromokavé veci so sebou, lebo dosť často tu prší. No, takže v Rotterdame sme sa boli pozrieť, dneska sme v tom Utrechte, čo sa to volá?
A ešte by sme chceli pozrieť Amsterdam. Teda určite Amsterdam, určite pôjdeme pozrieť. A Marikoška ešte chcela ísť pozrieť aj Haag. Haag. Haag, lebo tak kde čítala, že je to tiež pekné. Ale akože uvidíme, čo stihneme, lebo zase nechcem sa premáhať, že každý deň budeme niekde len behať. Akože tak to beriem, že teraz si robíme taký prieskum, že čo sa nám páči a život sa nekončí, život začína a potom sa tu kedykoľvek vrátiť. Yes! Tak. Miško, povedz už niečo aj ty, lebo zase iba ja rozprávam. Pohľadka, ja som zmrzlinu. Aha, guľky. Guľky. No samozrejme, toto pôjde Marike do videa. Reklama. Čo ja som si kúpila? Ja. Chcela som povedať, či som Marika s pohodou. Quick. To je prasiatko. No, ako sa ti páčia tvoje nové botičky? Krásne sú. Ty budeš svegar ako táto. O čom bol včerajší rozhovor? Nebudem o tom rozprávať, aj teraz je zapnutá kamera. Yes. Si veľmi smart. Smart, treba byť smart. Treba byť smart, ale chápeš. Jak sa hovorí, nie som si úplne istý, či som smart, ale glúpy nie som. Čo ešte nevieme napríklad? My strašne málo času trávime spolu na to, ako veľmi sa máme radi. Ja myslím, že vôbec nevieš ešte. No? Presne. Neviem, čo by si chcel počuť. Napríklad, ktorý technologický stack sa ti zdá teraz najlepší, ktorý by si chcel vyskúšať? Dobre, takže ja sa pridám k Čabivu. Neviem, či vyskúšať, na či najlepší. No ale ktorý by si chcel vyskúšať? Ale poznáš toho GG? Jaminky, hej no. Jeho T3 stack? No není jeho, No ale ja viem, hej. že nie jeho, ale že akože... Že... To, co sa ti páči? Či to robíš? No však to je... To som chcel povedať, že neviem, čiže vyskúšať, ale že akože ma to zaujalo, že to môže byť pekný entry point pre ľudí proste do web developmentu, vieš. Okay. A pozor. Ktorý influencer, tech influencer je podľa teba najlepší, taký, že sa Najlepší. neoplatí bez neho vôbec žiť? Ja. Ja for shizzle na nizzle. Podľa teba si najlepší ty, hej? Určite, ináč by som to nerobil. Ale to teba ako programátora... Developerov. A hlavne ako nového programátora, alebo programátora, ktorý je krátko v tomto, teba to vlastne vôbec nemusí zaujímať. No nemalo by ťa, ale chápeš, Teba ma zaujíma iba to, že toto sa mi páči, chcem robiť, chcem kreatovať a mal by si grindiť. Mal by si grindiť hodiny. A ja si myslím, programátorských vecí. toto si myslím, ale namiesto grindu ľudia chodia na internet a pozerajú TA. Áno, a myslia si, že sú programátori. A myslia si, že grindia. A to je presne prečo sa mi tech influencing nepáči. Grindovať reálne znamená stráviť hodiny času. Trápením sa s problémami. Vypnúť ChatGPT, vypnúť Copilot a programovať. Yes. Yeah! Máme deň ktorý? Friday. Deň Friday. Friday day. Čiže to je deň číslo 5. Lebo je 1 day, 2 day, 3 day, 4 day a 5 day. Našli sme úplne random, že v Eindhovene je Five Guys. Áno, Tak ideme do Five Guys. Nikos, pozdravujeme ťa. Označíme ťa. Počkaj. A pôjdeme si tam dať bacon milkshake. Taký si dávaš ty. Marika si pôjde dať bacon. Miško má pritom natočí, ako robím tasting a ti poviem, čo si o tom myslím. OK. Či je Nikos frajer, alebo nie. Ne. Ja som frajer. Teraz mám zase chuť si dať naspäť mikinu. Vešlo slnko.
2 minúty bolo slnko, bolo úplne teplo, už mám pocit, že nesmieť víkendu. Je tu ináč ľudia, tak je koniec mája. Kedy je jún? No zajtra. Hej, úplne, že posledný majový deň je dneska. A je tu tak 18 stupňov. Možno. Aj viac. Pri šťastí dneska je 20. Ako keď tu svieti slnko, tak je tu fajn, Tak je tu ja som fajn. si musel tiež dať dole mikinu. Ale keď akože dosť často tu teda slnko nesvietí, je to veľa Presne tak. mrakov. A skoro každý deň sme už zatiaľ zmokli, hej, že toto počasie je troška také, oni sú zase na to zvyknutí. Ja by som uvítala troška teplejšie. Na Tenerife bolo optimálne počasie pre nás. Yes. Hej. A dneska sme mali kávu asi v najkrajšej kaviarni. Čo tu je, áno. Ale bola to najhoršia káva, ako sme kedy mali. A neviem, či môžem povedať, ale asi aj najviac pricey. Aj najdrahšia, nielen najhoršia, ale najdrahšia. Ale cena nám určite nezmenila názor na kávu. Nie. Akože 4 € za cappuccino, ktoré není dobré, to nechceš dať. Toto dieťa vyžaduje stále viac a viac pozornosti. To je normálne, môjko. Ja viem, však ja sa nesťažujem, ja len, vieš, som začal rozmýšľať nad tým, že keď budem robiť a budem v práci a toto dieťa bude vyžadovať viac a viac pozornosti, že to bude stále ťažšie a ťažšie mu rezistovať. Áno. Preto pôjde do školky. Recenzia. Je to v takomto begu. Tu sú hranolky, regulár, je ich veľa, lebo tu je ešte, pozri sa, asi polka vysypaná. Hej. Tu máme milkshake, bacon and peanut butter. Takže poďme na to. Dobre to je. Dobre to je, ja normálne, ako nesiem tam ten bacon. Nie je to veľmi sladké. Je to veľmi fajné, vyvážené. Aj burger má bacon. Pozrite na to. Idem sa teraz celá zagebriť. Pozri, ja to neviem, ja steče z toho strašne veľa vody chodí. Ale kde je tam bacon? Ja to nevidím. No, first impression. Lepšie ako Bečkač. A Burger King asi. Lepšie. Najlepší burger, aký si kedy mala? Fast foodový? Fast foodový asi, hej. Fast food je to dobrá kvalita, ale je to aj ľahšie, mám pocit. Ten shake ma prekvapil. Shake je dobrý. Akože... A nikdy by mi nepadol sem bacon milkshake, vieš. Ale... je to dobré. Bacon burger a bacon milkshake Five Guys odporúčame. Koľko z 10, aký je rating? 8. Normálne nakrájal slaninu, misku slanina. Yes. 9, dobré. Ty čo? 11. Až tak? Okay. Ja by som si to nikdy dala sama od seba, ale je to... 11. To zaujímavé. Jednoznačne 11. Najlepší milkshake, aký som kedy mal. Čaute. Hlasíme sa vám z ďalšieho miesta. Vlastne to Vegan Heroes. To celkom pekné. Taký malý hack je, že tu na dole sú všade zástrčky, môžete to ľudia pracovať. Nie je tu ani veľa ľudí, je to tu fajné a Miško si tu objednal. Danielko si tu hádže loptičku. Loptičku si hádžeš? Miško si objednal
Beyond Meat burger slaninový. A je tam ružová žemňa, môžeš to vidieť. A bolo to veľké, asi ako Michalová hlava. A Michal tu teraz ide celé sežrať. Čím je priedušná? Daniel, ty nechceš byť vo vlogu? Dieťa sú za nás handy, že si už nechce byť vo vlogu. Prečo tu zase máme túto blbosť? Aby sme mali dokumentované, ako sa máme radi a ako nám je tu dobre. Čo si najviac zapamätal z Philips muzea? Akože čo bol na teba takýto najväčší wow efekt? Neviem, či wow efekt, a nie, to si položil 4 otázky v jednej inak, takže neviem, na ktorú ti mám odpovedať. Nebude spať dneska. Tá, vyzerá, že nie. Najviac ma zaujalo to, že sa to že akože používal bavlnu na výrobu tých vlákien. Žiaroviek. Vlákien do Vlákien žiaroviek. do žiaroviek. To ma zaujalo veľmi. Takisto sa mi páčila časť, kde sa v podstate hovorí o kazetách a CDčkách, že Philips bol jeden z tých, ktorí proste sa snažili preraziť v tom. A on reálne prerazil tak, že tie kazety, ktoré my poznáme, sú vlastne akože jeho patent. Magnetické pásky? Ale akože nie magnetické Ale pásky in tie general, kazety ale tie kazety. Malé Konkrétne kazety, tie malé kazety. To je akože jeho patent, ktorý dokonca uvoľnil pre ostatných, aby zdrtil konkurenciu iných firiem. Že proste, že this is my patent, do it, a že ovládol to celý svet. MP3, nie? A ovládol to celý svet, toto sa mi páčilo. No, jak MP3, tiež je to vlastne closed source, ale je to uvoľnené, aby to mohli všetci používať. Hej. No, Tak bolo zaujímavé, že napríklad bol prvý, kto vymyslel prenosný tento. Čo to bol? Ten prenosný, vieš, čo tam bolo v tej starej dobe, čo tam bola taká tá tube. A také niečo ako prenosný rentgen, alebo také niečo, alebo MRI, neviem, prenosný rentgen alebo MRI. To ten starý. Jedno z toho, také staré. Tebe čo bol pre teba ten najväčší asi wow toto, čo efekt? teraz hovoril Lukáš, mi sa páčilo, že on jak vyvíjal ten stroj a pomohol ľuďom, keď bol tuberkulóza v Holandsku. A že kvôli nemu sa znížilo o 60% menej bolo prípadov v Eindhovene, jak v okolitých tých veľkých mestách. Bol tam jeden taký príklad s takým testom, ne? Čo je aj, čo není aj deepfake. Áno, aj toto, že deepfake. Turingov test, Ti ukázali všelijaké tváre a si mal povedať, či to je IA, či vieš rozoznať. Tu vznikol Philips. To je Tu vznikla. pomenovaný po Philipsovi, nie? Hej. Mal by si vedieť, bol si teraz v múzeu. Oni dokonca vlastne celú tú štvrť, ktorá tu je jedna, sa volá Philipsdorf. Akože aj 2/4 vlastne on vytvoril. No. A toto bolo ešte zaujímavé, bol tam jeden taký film, ktorý bežal ohľadom v časoch druhej svetovej vojny, keď Židov vyvážali a neviem čo. A v podstate nepriamo prispel k tomu, že veľa z nich prežilo. Nepriamo preto, lebo tu mal taký, Ten film? Nie, ten film, ten ako Philips. Že akože mal tu taký, povedzme, židovský kemp tu mal. Dlho. A až potom neskôr, fakt, že dlho sa mu snažilo akože odolávať. Aby ich neposlali hneď do Auschwitzu. Áno. Ale dlho sa mu podarilo odolávať, ale akože nepodarilo. Išli potom, ale zo 400 neviem koľko sa vrátilo, 386, že brutálne vysoké číslo sa vrátilo. Odtade.
Pozor, cyklista. Cyklista. Ojojoj. Wow! Asi tú najlepšiu kávu, akú nájdete hoci kde v širokom ďalekom Holandsku. A nepovieme vám, že kde, musíte si to nájsť sami. Ale bolo to úplne, že eňo, ňuňo. Dobre, ja som mala iný plán, iný scenár prichystaný. Poďme, smerom tam. Tu sú moji chlapci. Ja som vám práve že chcela odporučiť toto miesto, lebo je to tu úžasné. Volá sa to. No, prezradila teraz. Tak nemusíš to tam ešte dať. Vystrihni ma, keď chceš ísť. Čo som vám chcela povedať, že sme v Amsterdame. Pozrite na tie tulipány. Hovorí zatiaľ, že sa mu to tu nepáči. Nájdeme nejaký chodník, kde sa dá chodiť a nechodia tam iba cyklisti. Kde som? Lebo neviem, kde je. Ani ja neviem, kde som. Vystúpili sme na stanici Amsterdam Central. Veľká stanica, vidíte von, rovno oproti sú lode a voda, takže strašne fúkalo. Dneska je akože dosť zima. Takže nás išlo skoro odfúknuť. Potom Miško povedal, že poďme sa tam tak túlať. Začali sme sa tam tak túlať. A nedotúlali sme sa nikde, lebo vybral cestu, že tam nič nebolo. Nedalo sa neprejsť na druhú stranu, takže sme sa museli potom vraciať. Ale už je dobré, lebo Marika našla výberovú kávu. Marika proste vie. A Miškovi veľmi chutilo, Marikoške taktiež chutilo. Ale Marikoška je rada, keď Miškovi chutí. Vtedy je to všetko super. No, takže tu je naše dieťatko. Bubičkovi tiež chutilo. Bubiček, tebe sa tiež páči, ako sa ti páči v Amsterdame. No to je super, keď teraz budeme ukazovať, že pozri sa, kde si bol. Proti nás krásny výhľad. Tak dneska nemáme akože nič veľké v pláne. V závislosti od počasia možno pôjdeme do nejakého múzea, že ako bude. A zajtra máme plány, lebo už nás joinujú aj naši kamoši. Takže s nimi by sme chceli ísť do jedného múzea a na plavbu kanálom, lebo má byť aj pekne. Dneska není pekne, hej. Miško, povedz, čo ty? Už je lepšie, už ti hitla kofi, už... Hej, hitla mi kofi a hlavne bola veľmi dobrá tá kofi. Výborná bola. A keď som videl, že typek tú kávu robil tak, ako keby robil to, čo chcel robiť celý svoj život a robil to s tým najväčším joyom, aký môže mať pri robení práce, ktorú miluješ. Super to bolo. Takže v Kosovu chodili kapučina, hej, a on na každé jedno namaľoval niečo iné, od zajačika po, ja neviem, raka, labuť, chobotnicu, ja neviem, takže čo si viete predstaviť. Ale no ja sa s tým natrápil. Hej, no ja si to užíval, proste bolo vidieť, že ho to baví. Môže to tu pekné. Takže tak, ideme si to užiť. Tak ale vieš, ľudia tu stojí, vieš, že je to taká iná práca, lebo si ich naučia. Thank you so much. Thank you very much. Bye bye. Have a nice day. Freshly baked. It was worth it. A počkaj, ešte vám ukážem Miška. Hello. Tu sú naše dve bratky. Tu nás si to baby užívajú na loďke. Miško ma hejtuje zase, že mi je vidno celú hlavu. To je strašne obecné. To sa vám nevojde ani na oči. No, ideme dobre? Neviem. Wow. Wow, je to tu krásne. Guide by sa zišiel. Môžem to inak vygoogliť. Vigu. Kde si to? Ulica, kanál, byt, anál.
V takom paráde? Dobre, to je akože tvoj životopis? Ona nechodí vôbec ani vymeniť úterák, ani nič. Čaute z Amsterdamu. Čaute. Boli sme tu už blízko včera niekde, ale nie úplne na tejto ulici. Boli sme na Rainbows. Za mňa to bolo super, niekomu to možno všetky chutilo, ale Mne to chutilo. bolo to zaujímavé, bolo to pekné. Nie? A akurát pozeráme, kam máme ísť, lebo ideme kam? Ukáž to? Ideme na boat trip po Amsterdame. Po cez kanáloch, ideme kanály. chodiť po kanáloch. Hodinu a pol? No. Babetko konečne zaspal. A je tu dneska pekné počasie, tak sa tešíme. Svieti slnko a človek má potom pocit, že život je krajší. A hlavne keď dieťa zaspalo od únavy, tak život je krajší. Zavesil by si to doma v obývačke? Nie, je to veľmi ťažké. Ako sa ti páčilo náš výlet, celkové zhodnotenie? Na výlete sa mi páčilo, že celkom dobre. Som troška sklamaný, ten posledný deň bol taký, že Mňa bolela hlava potom celý deň.
To není, prvýkrát som išiel vložkovým vlakom domov. Pozrite na nás, ak tu ležíme úplne odpadnutý. To neukazujem ani ten bordel, čo tu máme všade okolo nás. Bordel. A Miško to teraz zomtil, jak to, že si nie je práčka. On sa ešte iba chystám na to, že to bude hučať v kuse už do večera. Holandsko sa mi páčilo veľmi. Malo to celkom taký, že dobrý vibe. Ako kultúra. Bolo to fajn. Ale som už rada, že sme doma. Teraz tá cesta bola náročná, no už kebyže nešli, že takto v noci, že vieš, neviem, alebo no. Bratislava je proste ďaleko. Bratislava je super. Máme detox, pijeme matchu. Takže tak, sme exhausted. Ale happy. Či? Happy, hej. Ja mám pocit, že jediná vec, čo bola zlá, akože taká vec, čo bola persistentne zlá, bolo počasie. Prišli sme domov a tu je ešte horšie počasie. Takže tak, Holandsko je super, treba to vidieť, treba to zažiť. Urobiť si o tom názor. Pre mňa to bolo super krajina, kde by som sa vrátila. Na život asi nie. Aj keď majú tam fakt vysokú úroveň života, to je vidieť. Tak toto bolo Holandsko. Ešte, počkaj, toto sme my. Toto sme my. Ľúbime sa. Ľúbime sa. A nevieš ukončenie vlogu? No neviem, povedz, aké je ukončenie. Tak toto sme my. Sledujte nás. Sledujte nás.